ahoj, máme tu znova giveaway, yeah! Takže vyberali sme z každého rožka troška, ako sa hovorí, takže snad sa vám to bude ľúbiť. Takže sa trošku znižím. No a začneme. Sa taká nedočkáva. Začneme make-upom. Takže začneme make-upom. Ja som objednávala od Oriflame veci, tak som vám objednala rúž, lesk od Wear Me Strawberry Feel the Love. Takéto červený, ja ho mám tiež, je veľmi dobrý, ale ak by ste chceli takýto červený, tak nie je takýto červený, sklamem vás. Je úplne, nie je úplne priehľadný, ale je taký prirodzený, takže nie je úplne taký červený, takže na bežné nosenie. Aby ste si nemysleli, keď Alex bude robiť nejaké tutoriály, že proste nebola naozaj na to giveaway, tak giveaway je vážne a ona sa zariadovala o túto giveaway, mala ju na starosť. A ona si objednávala všetko to isté, ako dala do giveaway, aby to mohla zrecenzovať, aby ste fakt nepovedali, že je to niečo zlé. Ale prosím vás, nepíšte nám do komentárov, že to není práve, lebo fakt je to... Ako potom môžete aj vyherkyňa sa nám môže dole ozvať a že som spokojná s darčekom, že mi prišiel a také kraviny tam popísať. Fakt vyhnite sa týmto komentárom, radšej si to necháte pre seba. Než tam písať nejaké hovedenie, že to nie je práve a... Dobre, no. Také. Ďalej to máme od Gabriela Salvete špirálu. Možno, že byla z nejakej dávnejšej kolekcie? Nie. Proste my sme už dávno pre vás zbierali veci a tak vlastne takto vám zbierala. To máš dávno, ale ja som bola teraz kúpiť novú, ale ja už mám ju dávno, ale ja ju nepoužívam. Ale máš, toto je nová, nie? No to ja som bola novú kúpiť. No takže takto, takýto kartáčik. Ja som mala vlastne na starosti ten giveaway zariadiť. Tak si kúpila aj ona, no viete. Ďalej. To je koniec make-upu. Ďalej prejdeme na doplnky. Máme tu jeden, ale jeden vo viacerých. Sú to takéto náušnice. Kúpila som ich v New Yorkeri. A je to vlastne, môžete ich kombinovať s hočičím, je tu me, you, love, kiss, yes a no. Môžete to kombinovať s hočičím, ja som si tiež takéto kúpila, tu mám modré dry a tu mám stick, také zelené, takže sú veľmi pekné. Takže dúfam, že potešia. To všetko k doplnkom, ďalej... Máme tu pre vás nechtovú kolekciu. A prvé, čo tu máme, sú takéto perličky od Oriflame. A mne sa sníva, oni to držia. No, asi elektrizujú. Ak to chcete vidieť, no. Neviem, či to vidíte to? Ale hore proste, ja neviem, to čo? Neviem. Ale fakt, ty kokšo. Takto, no sú z Oriflame. Sú z Oriflame takéto červené perličky. Budú pekné, keď si to robíte na takú kaviárovú manikúru. Tak to je všetko. Ďalej, nie to všetko. Ja viem, ale akože tým perličkám. Ďalej tu máme leštičku na nechty. Vlastne keď si predĺžiť dobu nechtovú. Tak keď chcete predĺžiť dobu láku na nechtoch. Áno, tak si proste aj vyleštíte tie nechty a vám to dlhšie vydrží. Ďalej, čo tu máme, je od Sally Hansen takýto krásny korálový lak. Je to 405 Coral Reef. Neviem, či to uvidíte. Ja to vymyslím tak, aby ste to videli. Je tam mané. Musíte to vidieť. Videli ste to na nejakom určitom mieste, tak alebo nie. Áno, je to tam. Je to tam. Proste je to krásna farba. Taká korálová. Ďalej tu máme od Sally Hansen ďalší, taký oranžový, číslo 150 Sun Kissed. Ja vidím to úplne. A vidíte to? Je to tam. No to je jedno, hlavne ste vidieť číslo. To si mám ja, dobre? Dobre, ďalej tu máme od Astro Fashion Studio. Je to takáto krásna farba do fialová. V odtieni 229 Soft Hydrogy. Vidíte, toto máte napísané. Nie, tu, táto. Krásna farba. Ďalej tu máme takýto rúžový od Catrice. Vidíš odtieň?
A odtieň je to CO2. CO2 Holy Hey. Holy Hey. A nemyslíte, že sú proste dve stelaky, je to No, rozdiel. vyzerajú na tom videu. Ale tento je taký ružovo-fialový a tento je taký... Ružovo-fialový. Ten je tmavší a ten je svetlejší. A posledné, čo tu máme, je od Essence Cracking Top Coat. No ja to poviem normálne po slovensky. Praskajúci top coat. Je taký slabunko zelený, na kameru vyzerá modrý. Čo nechápem. Je to odtieň 01 Master of Illusion. Krásna farba. Fakt, púka musíme doporučiť. A ja ho mám, a ona ho má, a vy ho budete mať. Ja ho nepoužívam. Ani ja. No nevadí. No Ale a je veľmi pekný. to je asi všetko z dnešnej giveaway, takže ak sa vám ľúbilo, tak nám napíšte a dajte like a aj odber poteší. A teraz ideme k podmienkam. Platí to do 16.6. Ďalej ideme presne k tým podmienkam. Musíte byť náš odoberateľ, to si presne pozriem. Potom Musíte dať like na toto video. musíte nám dať dole pod video, že čo sa vám najviac ľúbilo a vašu e-mailovú adresu. A Na Instagram sa tiež musíte zaregistrovať. a byť našim odoberateľom a musíte nám dať, dáme fotku našej giveaway na ako fotku a Instagram. musíte tam dať like a zase napísať. A nezabudnite dať tam vašu e-mailovú adresu. A to stačí na jednom alebo na druhom, len stačí, aby ste boli fakt, že... Ale radšej na obidvoch, aby sme videli, že ste to fakt vy. No a môžete nám veriť, že to naozaj dáme, pretože my nie sme žiadne podvodky. A výherca je len jeden. Potom môžete dole aj do komentárov napísať, či chcete, aby bolo aj na trojmiestne. Ale tento je bohužiaľ jeden, ale opakujem, keby bolo trojmiestne, tak asi to bude len po dvoch. Dve veci. No, dve veci tam budú len pre jedného výhercu, takže bude to také menšie giveaway, lebo... A tie podmienky sme spravili preto také zložité, pretože každý si môže proste dať na YouTube si napísať giveaway a vybrať si sa na našu a napísať dole pod video, že sa im niečo ľúbi, e-mailovú adresu a takto ľahko môže vyhrať. A my takýmto odžubávačom teda určite nebudeme dávať ceny, dáme to len tým, ktorí to vážne splnia, to čo majú. Takže to by bolo pre dnes asi všetko, takže nezabudnite nám dať like, aj odber poteší. No vlastne musíte, keď chcete vyhrať giveaway. Dobre, tak ahoj! Ahoj!